Samsung na výstave IFA v Berlíne ešte v septembri upútal našu pozornosť nielen predstavením nového modelu tabletofónu Note, ale aj jeho dvojčaťom s takmer identickými parametrami, ktorý nesie názov Galaxy Note Edge. Novinka prichádza s unikátnym dizajnom aj funkciami. Nový Samsung Galaxy Note Edge je v mnohých ohľadoch rovnaký ako Note 4. Už na prvý pohľad sa však odlišuje svojim displejom. Ten má na rozdiel od svojho dvojčaťa menší 5,6 palcový panel, ktorý však prechádza až do pravého boku zariadenia. Rozlíšenie je Quad HD+, oproti displeju Note 4 má však presne 160 riadkov navyše. Tieto sú umiestnené práve na pravej strane zariadenia, ktoré je o 3,8 mm širšie a o 2,2 mm menšie na výšku. Srdcom zariadenia je nový procesor Qualcomm Snapdragon 805 s taktom 2,7 GHz, ktorý disponuje štvoricou jadier a spolupracuje s pamäťou RAM o kapacite 3 GB. Vnútorná pamäť bude mať kapacitu 32 alebo 64 GB, pričom samozrejmosťou je aj podpora pamäťových kariet microSD do veľkosti až 128 GB. Najväčším lákadlom tohto zariadenia však samotný postranný displej. Ten má v uzamknutom stave záľubu rýchlo informovať napríklad o aktuálnom čase a zmeškaných udalostiach. Po zapnutí telefónu má bočná obrazovka ďalšie možnosti využitia. Zobraziť môže napríklad pravítko, časovač, aktuálne správy, skratky na spustenie aplikácií, zapnutie baterky a podobne. V multimediálnych aplikáciách umožní ovládať prehrávanie a zobraziť notifikácie bez toho, aby ste museli opustiť sledovaný film. Nový Note prichádza tiež s vylepšeným fotoaparátom, ktorý má rozlíšenie 16 megapixelov, čo je oproti minuloročnému modelu o 3 megapixely viac a zaujíma aj novinkou v podobe optickej stabilizácie. Predná kamera má 3,7 megapixela, takže sa môžete tešiť aj na kvalitné selfie, a to aj v tmavšom prostredí. Samozrejmosťou je už snímač otlačkou prstov umiestnený v tlačidle domov, ktorý sa stal štandardom vo všetkých novších zariadeniach spoločnosti. Note Edge podobne ako Note 4 podporuje pero S Pen. To prichádza s novým dizajnom aj funkcionalitou. Samsung zvýšil jeho citlivosť a presnosť, pričom ho ešte viac prepojí s operačným systémom Android 4.4 KitKat s aktualizovanou nadstavbou TouchWiz. Samotné zariadenie Samsung Galaxy Note Edge sa vám predáva len na vybraných trhoch, no podľa nám dostupných informácií by sa mal začať predávať aj na Slovensku, a to už v priebehu prvého kvartálu budúceho roka. Cena by sa mala pohybovať na úrovni od 800 do 850 eur.